No ahojte, vítajte opäť takej chladnej Dúbravke, ale sezóna už pomaly štartuje, Liga majstrov začala a ja som si povedal, že vám ukážem loptu, s ktorou sa hrá aktuálne Liga majstrov. A je to teda klasická adidaská Champions League, je to teda tá elitná verzia, ktorá najlevne Team Sport začína na 150 €. 150 € je štartovná cena, s kódom Kopackou je to vždycky menej a pokiaľ sú tu takí, ktorí nechcú elitnú verziu, tak sú v dispozícii aj nižšie triedy a stačí si teda len vybrať, ale pokiaľ vás zaujíme práve táto zápasová, s ktorou sa teda hrá, dole pod videom bude slovenský link a bude tam aj český link a jedným klikom sa presmerujete presne na toto, čo vám dneska ukazujem. Pokiaľ by si ju chcel vidieť naživo, ako s ňou hrajú tvoji obľúbení hráči, tvoj obľúbený tím, tak zľavový kód Kopackovo funguje aj na Football Tour. Poďme sa teda na ňu pozrieť, ako nejaký extra špeciálny unboxing to nebude. Ja už som tieto lopty vo svojich videách mal, takže ono viac menej nič sa nemení, mení sa len samotný ten tá farebnosť toho produktu. Ak ju objednáš, tak príde ti v takomto krásnom balení krabicovom s tým, že príde nenafúkaná. To znamená, že treba si ju nafúkať, ale to asi není žiadna novinka pre vás. V podstate všetky lopty, ktoré kupuješ, sú z väčšej časti nafúkané tak na 70%. A aby som nezabudol povedať jednu dôležitú vec, tak oslavujeme 25 rokov. 25 je na krabici, 25 je aj na lopte. A ja sa ho teda budem snažiť šetrne vybrať a najskôr vám ju ukážem, ako teda vyzerá. Idem najprv k vám, tak pozrite na ňu. Toto je teda ona, Champions League, logo Adidasu, inak tu je tých 25 rokov a v podstate klasika, hviezdičkový typ loptičky. S tým, že je to lepená lopta, nie je to žiadna šovová lopta, ale to asi pri týchto elitných je jasné. Čo je dôležité spomenúť práve pri tejto lopte je ten povrch, ktorý tu je. Ten povrch je jemne pokrytý gripom, asi to aj počuješ. A presne toto je ten typ gripu, ktorý ti pomôže, hlavne pri tej tvojej streľbe, pri tej tvojej presnosti, takže nemusí to závisieť len od tvojich kopačiek, ale keď je dobrá lopta, tak môžeš hrať aj s kopačkami, ktoré majú čistý, hladký povrch. Veľkou výhodou práve tohto gripového povrchu je, že nezadržiava ani vodu a viac menej steká. Ja som to skúšal v jednom videu, ktoré dám teda tuto vedľa mňa, aby ste videli, že ten grip funguje rovnako dobre za sucha aj za mokrá. Schválne som do toho videa dal kopačky Adidas F50, druhú najvyššiu tredu, kde ten grip nie je taký výrazný, takže asi už aj sami počujete. Takto to znie za sucha a keď som ich teda polial, samozrejme čistou vodou, tak ten zvuk sa nezmenil a zároveň aj čo sa týka toho gripu, tak ostal viac menej rovnaký. Ďalšou dôležitou vecou, ktorú musí mať práve táto lopta, je samozrejme certifikát. Je tu teda FIFA Quality Pro, niekde tu som ho aj videl, takže aby ste mi verili. Táto lopta teda prešla množstvo testami. Či je to záťažový, či je to vodný test, či je to letový test, proste tých testov je mnoho a kúpou práve produktu, ktorý má certifikát FIFA Quality Pro, tak kupuješ samozrejme tú kvalitu a samozrejme aj tie najlepšie technológie, ktoré do tých lopt vedia dať. A čo sa týka nafúkania práve tejto lopty, 0,8 až 1 bar, takže ak to fúkáš na základe nejakého kompresora, tak 0,8 až 1 bar sú optimálne hodnoty, ktoré by mala mať práve táto lopta. A ak to fúkáš teda len tak ako ja, tak daj to podľa teda svojich pocitov. A čo sa týka vnútra, tak nechýba tu butýlová duša, ktorá je typická hlavne tým, že vydrží dlhšie nafúkaná ako klasické duše, takže nemusíš sa báť, že by ti nejako za týždeň nejako rýchlo sfúkla. No proste nesfúkne, tá duša dokáže dlhšie držať práve ten tlak, ktorý je práve v tej lopte. Inak strieľa sa mi tu slnko, furt svetlo tma, takže dúfam, že ten obraz bude dobrý. Za mňa, čo sa týka týchto lopt, maximálne odporúčanie. Proste nie je ani divom, že proste táto lopta oslavuje 25 rokov. Samozrejme, ak si nevieš vybrať tú správnu loptu, tak píš mi na môj Instagramový profil Kopackovo. Poprípade, ak máš otázky, pýtaj sa dole do komentára. A za dnes je to všetko. Toto bola UCL, teda Champions League lopta od Adidasu elitného formátu. Díky za dopozeranie a vidíme sa pri ďalších videách. Ahoj!